Po sarajevskom atentáte na následníka trónu Františka Ferdinanda d'Este vypovedalo Rakúsko-Uhorsko vojnu Srbsku a krátko na to 6. augusta 1914 i Rusku. Velenie cisársko-kráľovskej armády i väčšina obyvateľstva monarchie očakávali rýchle víťazstvo. V dôsledku ruskej ofenzívy v Karpatoch smerujúcej na Budapešť však na konci novembra 1914 Rakúsko-Uhorsko čelilo bezprostrednej hrozbe vojenskej porážky. Na 6 mesiacov sa oblasť siahajúca od Bardejova po Sninu stala frontovou líniou, na ktorej našlo smrť asi 43 000 vojakov rakúsko-uhorskej, ruskej, ale i nemeckej armády. Už počas ostrých bojov boli padlým vojakom budované provizórne cintoríny, ktoré po vzdialení frontu boli prestavané na stále frontové cintoríny. V tyle sa po cestách a železniciach presúvali nekonečné kolóny vojakov, utečencov a vojnových zajatcov. Hrozné podmienky, v akých žili, viedli k rozšíreniu epidémie týfusu a cholery. Školy, verejné i súkromné budovy sa na dlhý čas zmenili na provizórne nemocnice a lazarety. Nasledujúce dve časti SK dejín budú venované priebehu Prvej svetovej vojny na území severovýchodného Slovenska a vojnovým cintorínom a pamätníkom, ktoré nám jej tragédiu pripomínajú. Nachádzame sa na najväčšom vojnovom cintoríne na Slovensku z čias Prvej svetovej vojny. Je na ňom pochovaných vyše 8600 vojakov. Sme nad obcov Veľchrob pri Stropkove. Všade v tejto oblasti sa odohrávali prudké boje. A už počas nich boli padlí vojaci pochovávaní do provizorných hrobov. Neskôr vznikali takéto stále frontové cintoríny. Sú na nich ľudia bez ohľadu na to, za koho bojovali. O pamiatku na padlých vojakov, ale aj celkovo o pamiatku na Prvú svetovú vojnu sa snažia historici a nadšenci z klubu vojenskej histórie Beskydy. Obnovujú schátrané cintoríny a snažia sa o to, aby nad každým hrobom bolo meno padlého vojaka. Je tu druhá časť cyklu SK dejiny, v ktorej sa budeme venovať Veľkej vojne na severovýchode Slovenska. Vitajte. Od 12. do 15. septembra 1911 sa v okolí Stropkova a Svidníka konali veľké vojenské cisársko-kráľovské manévre. 100-tisícová rakúsko-uhorská armáda počas nich precvičovala obranu karpatských priesmykov. Vojenských cvičení sa zúčastnil i následník rakúsko-uhorského trónu František Ferdinand d'Este. Sídlo generálneho štábu bolo situované do vtedajšej obce Svidník. Najvyšší predstavitelia rakúsko-uhorskej brannej moci a následník trónu boli ubytovaní v nedalekom Stropkove. Ruské vojská už na začiatku decembra 1914 na niekoľko dní Stropkov obsadili. Druhýkrát zasiahli priame frontové boje mesto v apríli 1915. Našimi hostiami sú vojenský historik Miloslav Čaplovič a Radoslav Turik, podpredseda klubu vojenskej histórie Beskydy. V prvom dieli sme hovorili najmä o frontovej línii, o priebehu bojov, ale aj o tom, aké mali podmienky civili v zázemí. A potom, čo sa front vzdialil za Karpaty, tak ľudia a úrady sa začali vracať na miesta, ktoré boli zasiahnuté a poznačené bojmi. Aké vojnové škody, pán Turík, utrpelo obyvateľstvo a samozrejme aj infraštruktúra, mosty, cesty, železnice? Tak frontové boje, ktoré prebiehali na tomto území v jeseni 1914 a v jari 1915 naozaj tento región veľmi ťažko poškodili. V podstate môžeme hovoriť, že boje zasiahli územie 5 vtedajších uhorských žúb. Z územia Slovenska to je samozrejme Šáriš a Zemplín, ich severné oblasti. No a potom tu máme samozrejme Užskú, Berežskú a Marmarošskú župu, ktorá bola takisto zasiahnutá ničivou silou vojny. Čo sa týka tých škôd,
Robili sa samozrejme prakticky hneď štatistiky. Vyzerá to tak, že naozaj zaevidovaných bolo okolo 3000 budov v oboch slovenských župách poškodených alebo zničených. Väčšie škody boli na území Šariša, kde sa evidovalo 15 úplne zničených obcí. Na Zemplíne išlo o čiastočné zničenie. Samozrejme, poničené boli školy, poničené boli kostoly, domy obyvateľov, hospodárske budovy. Keď sme v Stropkove, takisto vyzerala tá ulica asi hlavná. Samozrejme, v mestách, ktoré boli predsa len trošku vybudovanejšie, tak tu aj tie škody boli veľké. Máme zaujímavé opisy vojnových korešpondentov, ktorí rozprávajú o poničenej hlavnej ulici v Humennom napríklad, a v Stropkove to bolo takisto. Ako sa vôbec rátali vojnové škody? Tak vojnové škody sa rátali, dá sa povedať, už aj na mieste. Hneď v priebehu tých bojov, alebo teda keď bolo nejaké prímerie, alebo bolo také obdobie relatívneho kľudu, tak tí velitelia jednotiek spisovali záznamy, pretože sa snažili potom aj doplňovať ďalších vojakov. Ale potom postupne k tomu rátaniu prišlo, keď tie boje utichli. Na tých cintorínoch boli pochovaní mnohí vojaci všetkých mnohých národností celého Rakúsko-Uhorska spolu s protivníkom. No a postupná evidencia sa začala potom robiť aj po roku 1918 v Československej republike a spisovali sa tieto škody. My máme nejaké vojenské matriky, kde sme mohli týchto vojakov zaznamenať. Ale tie škody štát evidoval už počas vojny. Čiže končia boje v Karpatoch, máme niekde mesiac máj a už ten rakúsko-uhorský štát, ale hlavne poviem ten uhorský štát, alebo tá uhorská časť, samozrejme, či už na úrovni vlády, ale aj na úrovni miest a obcí. Ja poviem príklad, mesto Kečkemet sa vyzbieralo na pomoc Vyšnému Komárniku. Po Vyšnom Komárniku je k tomu aj tabula. Čiže už vtedy sa snažil ten štát do toho zasiahnuť a samozrejme tie štatistiky alebo tie plány boli hlavne hlavné budovy, hlavné úrady a pomoc miestnemu obyvateľstvu. Ja by som doplnil k tomu, že bola taká iniciatíva, že každá uhorská župa si mala zobrať pod patronát jednu obec zo Šariša alebo Zemplína a robiť verejné zbierky, ktorých výsledkom by bolo získanie financií na obnovu tej konkrétnej obce. Tu ale treba jednoznačne povedať, že sledovali sa tým samozrejme aj určité maďarizačné zámery a podobne, čiže žiadali napríklad, aby sa takéto obce premenovali. My konkrétne vieme o príklade župy Heveš, ktorá chcela obnovovať obec Hunkovce, že sa v podstate mala tá obec premenovať niečo ako v zmysle Syn Hunkoviec, akože nový názov tejto obce mal byť. Mala tam byť vybudovaná maďarská škôlka, škola a podobne, takže malo to aj taký ideologický rozmer. Presne tak. Ja keď doplním ešte napríklad k tým cintorínom, tak je zaujímavosťou to, že veď hovoríme o stovkách cintorínov na tomto boisku. Neberiem teraz iba územie Slovenska, kde je okolo 230 zhruba týchto cintorínov, ale hlavne na tej poľskej časti je zaujímavé, že tú poľskú časť, alebo to územie dnešného Poľska riešili úrady rakúske, alebo to bol teda už to bol ten Halič, a túto časť, tie úrady uhorské, a hlavne teda, to je inak zaujímavé, preto sú Jurkové cintoríny oveľa krajšie a dokonca musím povedať, že nechcem to hovoriť, že odflakli, ale tu tie cintoríny boli jednoduchšie, drevo, kríže a podobne, ako na tej druhej strane, kde máme krásne diela a práve tam sa veľmi zaslúžilo to Dušan Samojurkovič. Vojna trvala aj po odchode frontu ešte niekoľko rokov, bojovalo sa naozaj v Halíči. Čo to robilo, alebo aký vplyv to malo práve na túto oblasť, ktorá už bola mimo? No. V prvom rade musíme povedať, že keď sa boje vzdialili z územia toho dnešného severovýchodného Slovenska, tak dochádza k tzv. Sanácii boiska. To znamená, na tom mieste zostalo obrovské množstvo vojenského materiálu, ktoré armáda ešte potrebovala zužitkovať. To bola prvá vec, o ktorú sa starali niektoré jednotky armády, aby to boisko vyčistili a zozberali všetko použiteľné pre ďalšie vedenie vojny. Druhým obrovským problémom, ktorý bránil hlavne návratu k normálnemu životu, bola práve problematika vojnových hrobov, ktorých tu bolo strašne veľa. Boli rozptýlené, pretože samozrejme v priebehu bojov vojaci pochovali svojich spolubojovníkov tam, kde im to prišlo momentálne vhodné. No a dochádzalo aj k tomu samozrejme, že keďže sa bojovalo v zimných mesiacoch, tie hroby boli veľmi plytké, predstavovali hygienickú hrozbu a okrem toho v týchto karpatských lesoch bolo množstvo nepochovaných pozostatkov. Čiže ak sa mal ten región vrátiť k normálnemu životu, bolo nutné túto situáciu nejakým spôsobom riešiť a bolo to treba riešiť komplexne.
A ešte aj zázemie. Ešte aj zázemie, samozrejme. Samozrejme boli, ja neviem, vojnové cintory, vojnové nemocnice alebo ďalšie zázemí, či to boli Košice, Prešov, lazaretné nemocnice, tie trény, takisto hovoríme o tej cholere a podobne. A hlavne potrebuje ten priestor vyčistiť na to, aby tí roľníci mohli robiť, aby mohli pracovať, aby mohli uživiť svoje rodiny, aby mohli financovať aj tú armádu ďalej a štát. Čiže oni ten terén potrebovali mať. A to nebolo zo dňa na deň a trvalo to fakt možno rok aj viac, pokiaľ sa tieto... Presne tak. Každý pozemok bol v podstate hospodársky využívaný a práve tie rozptýlené vojnové hroby tomu dosť vážne bránili využiť. Keby sme mali hovoriť o životných podmienkach ľudí v tomto zázemí, aké boli? Ten život bol veľmi biedný. Predsa len severovýchodné Slovensko bolo vždy okrajovým regiónom a platilo to aj začias Rakúsko-Uhorska, to znamená, tu v tých podhoriach Karpát boli naozaj chudobné obce. No a keďže ten región ešte prevalcovala brutálnym spôsobom vojna, o to bol návrat k normálnemu životu ešte ťažší. No, v tomto období, ale to tu ešte bolo, front pôsobila v Stropkove ako ošetrovateľka v plnej nemocnici aj Ilona Andrášiová a jej denníkové zápisky, ktoré sa zachovali, alebo podávajú svedectvo o tom, ako to napríklad vyzeralo v Stropkove, kde ona pôsobila ako ošetrovateľka, bola inak manželka Pála Esterházyho, dôstojníka Rakúsko-Uhorského 7. husárskeho pluku. A v zápise z roku 1915 uvádza: Voz za vozom prichádzal. Na nich ranení, ich toľko, že ležia na sebe. Stonajú, plačú, revú. Ani peklo nemôže byť hroznejšie. Slamy už niet, umierajúcich ukladajú na holú zem, doslova sa čvachtáme v krvi. Topánky aj šaty mám presiaknuté teplou krvou. Visiace, ustrelené paže, nohy, vytrčajúce čreva. Jednému vojakovi granát utrhol celú spodnú časť tváre, zostali mu iba 2 vypúlené oči. Ďalší s prestrelenými pľúcami a s chrapotom zmieta sa na zemi. Krk, ramena a prsia má naduté do vzduchu, ako by ich mal vypchaté. Je celkom mladý, ešte dieťa. 4 hneď na mieste robíme amputáciu. Do príšerne roztrhaných rán lejeme jód, od čoho nešťastníci revú ako divá zver. Takže napriek tomu, že ten front mohol byť ďalej, tak tí ľudia sa s ním stretávali každý deň. No, tu musíme povedať, že toto bol prvý kontakt Ilony Andrášiovej s brutálnou realitou vojny, pretože ona síce pôsobila ako sestra, ale ďaleko v zázemí, kde predsa už len ten zdravotnícky systém fungoval na inej úrovni. Tak ako v každom vojnovom konflikte, prežitie vojakov závisí naozaj od prvých hodín po utrpení zranenia. A Rakúsko-Uhorská armáda v tomto období ešte nemala naozaj vypracovaný taký systém zdravotnej pomoci, ako by to bolo potrebné. A preto mnoho vojakov zomieralo práve preto, že v prvých minútach, kedy boli zasiahnutí, kedy utrpeli zranenie, nedostali adekvátnu prvú pomoc. To sa postupne zlepšovalo, to musíme povedať. A naozaj, keď už ten vojak prežil tých prvých 24 hodín a dostal sa do nemocnice trošku ďalej od frontu, tak napriek všetkým tým zložitým a ťažkým podmienkam, pretože im naozaj chýbalo všetko, tak napriek tomu tá urgentná medicína pokročila v priebehu vojny natoľko, že tí lekári a zdravotnícky personál dokázali zachrániť v nemocniciach 96-97% ranených a posunúť ich ďalej do zázemia. Čiže zomierali naozaj 2-3% vojakov. A zapájala sa aj aristokracia do toho, keď to počúvame takto? Podľa príkladu Ilony Andrášiovej naozaj. Určite nie každý, ona je naozaj veľmi, veľmi vzorovým príkladom. Ale už tá vojna bola taká masívna, že jednoducho bez toho to nešlo. Pohltilo celú spoločnosť. A tu, ak môžem dodať, to je práve posledná vojna, kde viac umierajú vojaci ako civili. Tá druhá svetová. Teraz si treba uvedomiť, že najväčšie straty spôsobilo delostrelectvo. Čiže tam tých 80% strat. A to delostrelectvo malo taký dosah rozptyl, že s tým sa stretlo práve to, o čom hovoríme, aj to civilné obyvateľstvo. A to bolo úplne tragické. To nebol boj muža na bodáky, to bolo niečom inom. Ale to delostrelectvo tu spôsobilo, nehovoríme ešte o rozvoji letectva v tomto prvom období, a to najväčšie straty práve a najťažšie zranenia, ktoré vojaci utrpeli, devastačné. Okrem civilných obetí, materiálnych škôd, o ktorých sme hovorili, tak tieto oblasti trpeli nedostatkom mužskej síly, mužskej pracovnej síly. Chlapi odchádzali do Ameriky ešte pred prvou svetovou vojnou a potom samozrejme mŕtvi, zranení, zajatí. Vy sa venujete výskumu vojakov padlých v prvej svetovej vojne na území Slovenska. Koľko z nich pochádzalo z tejto ťažko skúšanej oblasti?
Tak v podstate môžem povedať jednu vec, že samozrejme my máme dokopy zatiaľ hlavné také čísla, že vieme, že v priebehu vojny bolo zmobilizovaných viac ako 400 000 mužov z územia dnešnej Slovenskej republiky. Z nich odhaduje sa približne okolo 70 000 z nich zahynulo. Samozrejme tisíce ďalších si domov prinieslo duševné či fyzické traumy z tejto vojny. To sú ďalšie obrovské straty. My by sme v podstate chceli povedať hlavne, že tento výskum ako keby trošku obracia pozornosť na stratenú generáciu, na ktorú sa na dosť dlho zabudlo. A teraz je tých iniciatív samozrejme viacero. My sme sa do toho pustili už pred pár rokmi a ideme na to systémom tak, že si vždy vyberieme nejakú rakúsko-uhorskú jednotku a kompletne spracúvame jej straty. Každý rok sa snažíme spracovať jeden veľký pluk. No a keďže sme východniari, takže sme začali z východu a v podstate momentálne máme spracované straty 67. pešieho pluku z Prešova, 66. pešieho pluku z Užhorodu, kde rukovali chlapi zo Zemplína práve, a 9. honveckého alebo vlastibraneckého pešieho pluku z Košic, ktorý teda rekrutoval z celého územia východného Slovenska a z Liptova. No a takto sme momentálne dali vonku asi 11 000 mien, ale určite tie straty odtiaľ to ešte nie sú. My ideme naproti a my veľmi úzko roky spolupracujeme a o tom budeme hovoriť neskôr, ale chcem iba doplniť jednu vec, že tu bol ten počet 70 000. A predstavte si to Slovensko, alebo tých Slovákov bolo v tom čase 2 milióny. 400 000 ľudí, mužov, to je do veku 48 rokov, postupne počas tých ďalších mobilizácií ide čím ďalej tým starší. A okrem toho hovoríme, tí, čo prišli a zlomení, a ešte hovoríme o ďalších 69 000, čiže 130 000 sú, z tých 400 000 sú 130 000 straty, lebo tých 69 000 je zmrzačených, trvalé zmrzačené, bez rúk. A to je, ten život sa zmení na ruby. A to sa týka, dá sa povedať, celého Slovenska, lebo tí vojaci rukovali podľa odvodových oblastí, mali sme tu nejaké zborové oblasti, odvodové oblasti, ale celé Slovensko. Tak ako 71. peší pluk bola Orava, Martin, Turiec, Trenčín, a tak ďalej, ja neviem, Bratislava, ďalej, potom máme Lučenie, Prešovské pluky. Čiže celé Slovensko to postihlo. Nie ten dotyk s vojnou civilného obyvateľstva až tak, samozrejme, ale bolo to v rámci rekvirácií, zvony sa dávali dole, čiže ľudia museli dávať na živý bič, poznáme. Čiže tisícročná včela a podobne. Takže to je... Tú vojnu zažili postupne ako všetci ľudia, bez ohľadu na to, že či boli v zázemí, alebo boli priamo v tých frontových operáciách. Tuto bolo mnoho lepšie. Najlepšie si to človek uvedomí, keď v niektorej obci vidí pamätníček padlým rodákom a vidí, že v prvej svetovej vojne zahynulo 20 chlapov a v druhej 3. Ale to je obraz toho, ako to bolo na celom Slovensku, pretože naozaj tá prvá svetová vojna postihla celú tú spoločnosť o mnoho viacej ako druhá, čo sa týka vojenských strát celkom určite. Na území severovýchodného Slovenska pochovali okolo 50 000 obetí Prvej svetovej vojny. Cintoríny z Prvej svetovej vojny sú výnimočné tým, že vojakov ukladali na spoločné miesta odpočinku bez ohľadu na to, na ktorej strane bojovali a akej konfesie boli. Výnimkou boli židovskí vojaci, u ktorých si to priamo vyžadovala náboženská tradícia. Po druhej svetovej vojne však tieto cintoríny upadali do zabudnutia. Chátrali, niektoré žiaľ úplne zanikli. Naším tretím hosťom je historik Anton Liška. Už v moderátorskom vstupu na začiatku som hovoril, že padlým vojakom boli budované najprv provizorné cintoríny a po vzdialení sa frontu boli prestavané na stále frontové cintoríny. Aké boli dôvody budovania takýchto cintorínov? Tak tých dôvodov bolo samozrejme niekoľko. V prvom rade ide samozrejme o pietné hľadisko, postarať sa o obete zomrelé vo vojne, vo vojnovom stave. No a samozrejme musíme si to všímať aj v dobovom kontexte, že išlo o vojakov, ktorí padli za monarchiu, za panovníka, za nejaké vojnové ciele. To znamená, bolo sa treba postarať o ich pozostatky, ako naozaj o padlých hrdinov, čiže dôstojne ich pochovať a tie vojnové cintoríny mali vyzerať ako dôstojné pietné miesta. Na Líška, budovala sa nová tradícia takýchto cintorínov? Či už sme poznali, povedzme, z tých starších čias takéto cintoríny, alebo cintoríny pre vojakov? Cintoríny v takomto rozmere, ako vznikajú počas Prvej svetovej vojny alebo po ukončení Prvej svetovej vojny, sme v minulosti nepoznali.
Bolo to prvýkrát, kedy sa systematicky začali telesné pozostatky vojakov pochovávať a v tomto prípade aj prvý a posledný krát, kedy na jednom vojnovom cintoríne boli pochované obete z nepriateľných armád. To, čo povedal kolega, k tomu by som dodal ešte aj nejaké ďalšie dôvody. Etický dôvod. Je dôležité, aby človek po smrti bol dôstojne pochovaný. Potom to boli dôvody psychologické. Predstavte si, že pred sebou vidíte svojho brata, suseda, ktorý je mŕtvý a pozerať na takéto telo by tomu vojakov nedodávalo silu. Takže ho bolo potrebné aspoň provizorne nejakým spôsobom pochovať. Potom to boli samozrejme aj propagandistické dôvody alebo propagandisticko-politické. Propaganda je dôležitou súčasťou každej vojny. A v tomto prípade išlo o to ukázať, že my napriek tomu, že vedieme vojnu, ktorá je hospodársky a ekonomicky veľmi namáhavá, tak dokážeme sa o tých vojakoch natoľko postarať, že im dokážeme budovať krásne pietné miesta, ako napríklad vojnové cintoríny v Haliči. No a v neposlednom rade to boli aj dôvody ekonomické. Tak, ako to už bolo spomínané, tí ľudia, keď sa vrátili naspäť na svoje pozemky a tak ďalej, zistili, že na pôde, ktorú predtým obhospodarovali, sa nachádza hrob alebo hroby, čiže ho nemohli využívať. Z tohto dôvodu bolo potrebné tieto tela exhumovať a pochovať na nejaké dôstojné spoločné miesto. A najmä na severovýchode Slovenska, kde tej ornej pôdy je nedostatok. Veľký význam v prvej svetovej vojne už nadobudli myšlienky Červeného kríža, ktoré sa začínali pretavovať aj do medzinárodných zmluv ešte pred prvou svetovou vojnou. Na akých princípoch stáli? Tak samozrejme ide o nejaké princípy humanity základné. Tie štáty mocnosti ešte pred prvou svetovou vojnou sa zhodli na tých základných konvenciách, ktoré mali civilizované štáty a národy v priebehu vojny dodržiavať. No a povedzme si na rovinu, prvá svetová vojna, alebo veľká vojna, ako ju súčasníci nazývali, bola prvým takým veľkým konfliktom, v ktorom sa preverila účinnosť takýchto konvencií. No a musíme konštatovať, že aj v priebehu prvej svetovej vojny sa porušovali tie konvencie, aj keď samozrejme nie až v takej miere, ako to bolo počas druhej svetovej vojny. To znamená, neodohralo sa toľko vojnových zločinov, ako sa to odohralo neskôr v tom ďalšom konflikte, alebo aj v dnešných konfliktoch. A čo sa považovalo za vojnový zločin? Tak samozrejme, za vojnový zločin sa považovali zločiny voči civilnému obyvateľstvu, ale tiež zločiny proti vojnovým zajatcom predovšetkým. Zlé správanie voči týmto chráneným osobám, v podstate vojnovým právom. Ako vyzerali vlastne tie prvé dočasné cintoríny, ktoré sa budovali hneď počas ostrých bojov, pán Miška? Dnes to už bolo spomínané, išlo naozaj o veľmi plítke hroby. Musíme si vziať, v akom období sa to odohrávalo, to znamená najmä tie zimné mesiace, kedy bolo problém vôbec vykopať hrob. Takže mali formu provizorných hrobov. Primárnym cieľom bolo naozaj iba tie tela pochovať. Jednak, aby na nich nevideli ich spolubojovníci, ale tiež, aby ich neroztrhala divá zver a podobne. Boli tam nejaké usmernenia, ktoré ale vydávalo tylové veliteľstvo a samozrejme muselo tam prebiehať aj identifikácia týchto obetí, aby sa vedelo, kto a na akom území zomrel. A toto malo zase na starosti poľné žandárstvo. Čiže môžeme si ich predstaviť ako naozaj len nejaké pohrebiská, väčšinou spoločných hroboch, ktorých cieľom bolo naozaj iba, dá sa povedať, vytvoriť dočasné, teda od začiatku sa vedelo, že to bude iba dočasné pohrebisko. Práve s týmto súvisí jeden problém, pretože tieto pôvodné hroby naozaj zriaďovali spolubojovníci padlých vojakov a oni samozrejme zaviedli aj údaje o týchto padlých obetiach do svojich hlásení, ktoré sa potom dostávajú do plukovných matrík, tzv. Šterb registrov. Ale keď sa boje vzdialia z tohto územia, prídu tu iné sanačné jednotky, ktoré začnú exhumačné procesy, ešte o nich budeme rozprávať. A oni úplne pozmenia v podstate tvár tých cintorínov, oni vytvoria nové cintoríny z tých starých
A oni to samozrejme dokumentačne opäť zaznamenávajú, ale je to zaznamenané úplne inde. Čiže my keď narážame na archívne materiály tých jednotiek, ktoré priamo bojovali na tom boisku, tie častokrát nesúhlasia s realitou, ktorá potom o niekoľko mesiacov alebo rokov tam nastala, keď došlo k sanácii boiska. A je potrebné potom hľadať archívne materiály tých sanačných jednotiek, Kriegsgräber, Kommand a podobne. Do akej miery to vôbec bolo možné v takých drsných podmienkach v zime pochovávať ľudí? Že ako to vyzeralo reálne? No, určite to bolo veľmi komplikované a naozaj si treba uvedomiť, že tí vojaci nemali veľa času, veľa nejakého kľudového režimu, kedy takúto činnosť mohli vykonávať a niekedy tie telá ležali proste vonku celé dni, možno aj týždne. Čiže vo vhodnej chvíli, keď to bolo čo i len trošku možné, tak sa pokúsili tieto telá pochovať. Niekedy na to využili napríklad časti zákupového systému, ktoré už nebolo potrebné využívať, takže tie telá položili do zákupu a zahrnuli ten zákup. Ale častokrát ide naozaj len o veľmi plitké lopatkami a bodákmi vyhrabané jamy, do ktorých teda pochovali tieto telá. Vy ste použili výraz sanácia alebo vyčistenie priestoru. Kto to mal na starosti? Boli to jednotky, alebo oddiely sanácie a čistenia boiska, špeciálne na to vycvičené. Ale v tej fáze, keď už sa budovali riadne vojnové cintoríny, tak ich súčasťou boli vo veľkej miere zajaci. To znamená na tie najšpinavšie v úvodzovkách práce, tie, kde hrozila kontaminácia, choroby a tak ďalej, tak sa používalo vo veľkej miere vojaci, ktorí boli zajacami. Ja by som napríklad doplnil, mnoho ľudí si myslí, keď vidí taký vojnový hrob, dajme tomu šachtu 2x10 metrov a je tam pochovaných 200-300 vojakov, že ako sa tam zmestili. Ľudia vôbec nerozumejú tomu, že tie pozostatky sa zberali aj 2 roky po vojne a v podstate ide o torzatiel. A už vôbec nie, že by išlo vojakov pochovaných v truhlách a podobne, čiže v rakvách teda aj. Čiže máme taký záznam, ako talianskí zajatci nad Výravou majú proste drevené debny a chodia po lese, prehrabávajú terén a nachádzajú kosti a proste ich hádžu do tých debien a znášajú ich do masových hrobov. Poďme sa teraz pozrieť, ako vyzerali tie cintoríny. Máme tu 2 armády, teda rakúsko-uhorskú, cársku. Pochovávali sa tí ľudia spoločne, alebo mali zvlášť hroby? To je naozaj taký fenomén tej prvej svetovej vojny, že nebol tu žiaden ideologický problém, aby tí vojaci boli pochovaní na rovnakom cintoríne. Padlý vojak nie je nepriateľ. Ten vojak zomrel rovnako hrdinskou smrťou za svojho panovníka, za svoj štát, za svoj národ a vlastne všetky tie veľmoci, ktoré bojovali v tomto priestore, uznávali základné hodnoty rovnaké. Takže humánnym spôsobom sa všetky obete pochovávali na rovnakom cintoríne bez nejakého ideologického rozdielu. Nech sa páči. To menší rozdiel akurát v tom, kde budú tieto tela pochované. Bol teda prípis, že ak išlo o cintorín, kde boli pochovaní aj znepriateľená armáda, aj teda domáca rakúsko-uhorská, respektíve nemecká, tak v centre, to znamená pri centrálnom pietnom mieste pomníku, mali byť pochovaní domáce jednotky a tie zahraničné, respektíve cárske, ruské, mali byť na perifériu, ako na tej menej dôležitej alebo významnej časti tohto cintorína. Taktiež bol úzus, že v centrálnej časti, teda pri tom centrálnom pietnom mieste, majú byť pochovaní dôstojníci alebo tí vojaci, ktorí sa zaslúžili v tej konkrétnej bitke o nejaký významný postup. A tiež treba povedať ešte jednu vec. Bolo tu predsa len jedna výnimka, konfesionálna v prípade židovského obyvateľstva. Tam si židovské náboženské obce uzurpovali právo pochovať vojakov židovskej národnosti alebo židovského vierovyznania na židovských cintorínoch. Ak to samozrejme bolo možné, to znamená, ak v danej obci alebo obci, kde došlo k bojom a nachádzal sa tam židovský cintorín, tak tela židovských vojakov sa mali pochovať, malo sa vytvoriť samostatný sektor a v rámci toho sektoru mali byť tieto obete pochované. Angažovala sa aj cirkev? Boli kňazi popri vojsku, ktorí napríklad požehnávali, alebo nejaká spoločná rozlúčka s tými vojakmi? Samozrejme, prebiehali vojenské obrady, ktoré viedli
poľní kuráti všetkých náboženstiev. Hej, Rakúsko-uhorská armáda mala poľných kurátov katolického, grékokatolického, evangelického, kalvinského vierovyznania. Mali imámov, mali rabinov. Áno, Bosna bola súčasťou monarchie. Presne tak. Ja by som chcel ale ešte k tomuto dodať, že tie cintoríny vznikali v určitých etapách. To znamená, to, čo tu Tóno rozprával, to sú predpisy Rakúsko-uhorskej armády, ale monarchia zanikla. A v žiadnom prípade ešte nemôžeme povedať, že situácia s padlými vojakmi bola vyriešená. Čiže nastúpili tu československé úrady, ktoré už tieto veci, akože tú diskrimináciu v úvodzovkách o umiestnení na cintoríne vôbec nerešpektovali, lebo v zásade im vojaci ruskej alebo rakúsko-uhorskej armády neboli ničím bližší. Takže keď exhumovali vojnové hroby a prenášali ich na existujúce cintoríny, tak sa už týmito pravidlami neriadili. Pán Liška, tu máme vašu publikáciu Frontové a lazaretné vojnové cintoríny. Hovorili sme o frontových. Možno sme nespomenuli viac lazaretné. Ono, lazaretné cintoríny už ako zo samotného názvu vyplýva. Vznikali pri vojenských ošetrovniach, lazaretoch, poľných nemocniciach. A rozdiel medzi tým lazaretným a frontovým vojnovým cintorínom je v spôsobe pochovávania a hlavne spôsobe evidencie. Kým pri tých frontových cintorínoch väčšinou alebo v mnohých prípadoch je veľké množstvo hrobov, ktoré sú spoločné alebo masové, keďže sa nedala určiť alebo identifikovať konkrétna obeť. Pri lazaretných cintorínoch poznáme mená všetkých obetí. Bolo to logickým, alebo vyplývalo to z logického, alebo malo to svoju logiku. Tieto obete prichádzali do daného zdravotníckeho zariadenia ešte živé, mali svoje identifikačné známky, ak ich nemali, tak boli tam privážaní s svojimi spolubojovníkmi, ktorí ich vedeli identifikovať. A tam vznikali práve tie štereb registre alebo matriky poľných lazaretov a na základe toho aj tie cintoríny boli budované tak, že väčšina vojakov bola pochovaných do jednotlivých hrobov. Ja by som tu ešte jedno hľadisko zdôraznil, že čisto v zázemí máme naozaj iba lazaretné cintoríny, lebo tam sú pochovaní iba vojaci z tých nemocníc alebo zajateckých táborov napríklad. Ale máme v blízkosti frontu cintoríny, na ktorých sú pochovaní aj vojaci z bojov, ale potom aj vojaci, ktorí zomreli v lazaretoch. Napríklad v týchto mestách, ako je Stropkov, Humene. O Humene sa bojovalo 3 dní, máme tam niekoľko masových hrobov a asi 300 vojakov pochovaných v tých masových hroboch. Ich mena takmer väčšinou nemáme, ale máme tam pochovaných ďalších skoro 1000 vojakov, ktorí zomreli vo vojenských nemocniciach v humennom priebehu vojny a ich identita je známa, tak ako povedal kolega, čo je typické pre lazaretné cintoríny. Pre vás ako zástupcu pamiatkárov tu mám otázku o typológii cintorínu. Kto ich navrhoval, kto ich zadával a potom aj realizoval? Ako centrálne, v podstate na konci roku 1915, vzniká pri Cisársko-kráľovskom ministerstve vojny tzv. 9. odbor vojnových hrobov, ktorý vytváral tú ideologickú základňu a dával základné princípy, alebo vytváral základné princípy, ako sa tie vojnové cintoríny majú budovať. Ten základný dokument bol vydaný v apríli roku 1916, hovorí presne o tom, ako sa majú zakladať, ako sa majú viesť evidencia, ako majú vyzerať hroby, z čoho majú tie vojnové cintoríny pozostávať, že každý vojnový cintorín má mať to centrálne pietné miesto, nejakú stutnú bránu a samozrejme oplotenie, ktoré bude de facto aj de jure oddeľovať ten život alebo mŕtvych od toho života živých. Tieto nariadenia alebo usmernenia v praxi realizovali inšpekcie vojnových hrobov, ktoré boli zriaďované pri zborových veliteľstvách. Na našom území, teda na území východného alebo severovýchodného Slovenska, to bolo zborové veliteľstvo Košice. V Haliči to bolo zase zborové veliteľstvo v Krakove. No a inšpekcie vojnových hrobov mali pod sebou oddiely vojnových hrobov a tie oddiely realizovali samotnú činnosť, to znamená zriaďovanie vojnových cintorínov, evidenciu strát, exhumačné záležitosti a podobne. Je to obdivuhodná práca, dovoľte, aby som nadviazal aj vášho združenia Klubu vojenskej histórie. Možno keby sme to mali zarámcovať, symboliku takýchto cintorínov, aká bola, ako by sme ju predstavili našim divákom? Z toho, čo ste zmapovali. Ja si myslím, že predovšetkým najdôležitejší je tu odkaz. A to je práve to, že
že na tých cintorínoch sú pochované tie obete oboch bojujúcich strán. To ani sa neodvažujeme povedať, koľko národností, veď rakúsko-uhorská armáda bola multietnická, ruská imperiálna armáda DETO. A je to taký naozaj zvýraznený, v podstate varovný prst aj do dnešných čias, kedy opäť zase sa tu objavuje taký prízrak vojny v Európe, že mali by sme sa nad tým zamyslieť jednoducho a obete pochované na týchto cintorínov naozaj varujú, že tá vojna spoločnosti nič neprinesie a my ako súčasníci by sme si mali jednoducho teda zobrať z toho tento odkaz. Budovu múzea projektoval architekt František Jesenko začiatkom 60. rokov minulého storočia. Expozičné priestory múzea boli slávnostne sprístupnené 4. októbra 1969 pri príležitosti 25. výročia Karpatsko-Duklianskej operácie. Sídli v ňom múzejné oddelenie Svidník, ktoré je súčasťou Vojenského historického múzea so sídlom v Piešťanoch. Špecializuje sa na vojenské dejiny Slovenska, najmä na krvavé boje na severovýchode Slovenska počas prvej aj druhej svetovej vojny. Výstavná plocha múzea je rozdelená do dvoch prepojených expozícií svojím tvarom pripomínajúcich slzu. Symbolizuje utrpenie, bolesť a žiaľ, ktoré spôsobuje každá vojna. Po skončení Veľkej vojny režim v Československu už v novej demokratickej krajine, ale nemal veľký záujem zrejme uctievať si vojakov, ktorí padli za cisára Pána. Samozrejme iná je legionárska tradícia. Ako bolo vôbec postarané o cintoríny? A teraz to trošku zovšeobecním v jednotlivých režimoch 20. storočia, pán Čaplovič. Tak je to pravda, že ak niekto prišiel ako legionár, tak v tom Československu si mohol uplatňovať svoje pôžitky. Dokonca za rok služby sa mu započítavali 3 roky služby. Takisto musím povedať, že veľakrát sa hovorí o tej... My často máme tú tradíciu legionársku, to je samozrejme, je to tá naša štátnosť, ale ak si predstavíme tých 400 000 vojakov, ktorí teda narukovali zo Slovenska do bojísk Veľkej vojny, tak v legiách je okolo 7300. Tých ruských, takže nie je to o tom, že teraz masívne, a to sa týka aj druhej svetovej vojny, že masívne z nejakého presvedčenia, alebo teda nejakého panslavizmu, alebo toho slovanstva utekali na druhú stranu. To tak vôbec nebolo. Väčšina prípadov je to, že sa dostali do zajatia. Ja mám taký krásny príklad a to musím uviesť môjho prastarého otca Ľudoja Šimka, ktorý bol rakúsko-uhorský vojak. Mám celého pozostalosť doma od Wiener Neustadt, kamarát so Štefanom Fajnorom do Senice. On bol delostrelec. Ako delostrelec sa do toho, aj keď bol presvedčením napríklad on, že má to také evangelické slovenské zmýšľanie, máme jeho zápisky o Bota Slováci 1910, kde to spomína, že či budeme mať niekedy vlastnú štátnosť, tak on tým, že bol delostrelec, tak nikdy sa nedostal na tú druhú stranu a prešiel rumunský front, ruský front. Na talianskom bojsku bola tento môj, dá sa povedať, prastrýko, ostal slúžiť v Československej armáde. On bol jeden z tých, ktorý organizoval Gardu slovenskej slobody v bojoch o Slovensko. A neskôr, ale tým, že nebol legionár, tak mal to povyšovanie oveľa pomalšie, ako bol taký istý ročník narodenia ako Rudolf Viest. Ale bol, dá sa povedať, druhý najvyšší Slovák, lebo v tej armáde sme mali jednoho generála medzi vojnami, ktorý bol slovenskej národnosti Rudolf Viest a on bol podplukovník generálneho štábu. Takže je pravdou to, že ten režim, hovorí sa, že dával legionárom trafiky. Potom Južné Slovensko sa budovalo, že sa ako slovakizovalo tým, že sa tam staviali legionárske domy, dávala sa im tam po pozemkovej reforme pôda, zem, ale tí ľudia si brali na tie domy pôžičky. A zase mnohokrát títo českí dôstojníci alebo vojaci, ktorí žijú na Slovensku 20 rokov a pomáhali to Slovensko slovakizovať, ja to hovorím slovakizovať, to nehovorím iba o vojaku, ale o celej štátnej správe, lebo my sme mali pár rodín, by som to povedal, o desiatky rodín, alebo to vzdelanie bolo úplne na inej úrovni, tak potom zase v 38 roku ich odtiaľto vyháňali, či už Maďari a podobne. No ale pokiaľ ide o vojnové cintoríny, tak režim sa snažil starať o cintoríny, robili sa zápisy, robila sa presná evidencia
do Matrix sa to spisovalo a snažili sa aj tieto vojnové cintoríny nejakým spôsobom scelovať. Ako je tu kúsok za nami veľký cintorín, najväčší cintorín vo Veľkrope, kde 9 000, tak sa neviem, 8600 vojakov. Rakúsko, teda všetkých armád bojujúcich na tomto bojisku, ale že by títo ľudia mali nejaké pôžitky ako bývalí vojnoví veteráni, tak to nemali. Pán Liška, chceli ste nadviazať? Áno, keď sme v čase prvej svetovej vojny hovorili o tom, že k vytváraniu vojnových cintorínov zaväzovala rakúsko-uhorskú armádu, či už Hákská alebo Ženevská konvencia, tak po prvej svetovej vojne máme Trianonskú a Saint-Germainskú mierovú zmluvu. A tam v samostatných špecifických bodoch bolo ukotvené, že nástupnícke štáty Rakúsko-Uhorska sú povinné postarať sa o vojnové obete, ktoré sa nachádzajú na mieste novozaložených republik. V tomto prípade Československa. Čiže Československo, či chcelo alebo nechcelo, a aj keby teda nechcelo, tak by sa muselo o týchto vojakov postarať. My ich nazývame tak pracovne, že sú to tzv. Nechcení hrdinovia, pretože pre Československo, ako už pán plukovník spomínal, boli gro legionári, tým sa stavali pompezné pomníky a ďakovné tabule. A títo rakúsko-uhorskí vojaci boli nechcení hrdinovia z toho dôvodu, že bojovali za cisára, bolo potrebné sa o nich nejakým spôsobom postarať. A to treba povedať veľmi hrdinsky. Áno, presne tak. Československo sa z toho, dá sa povedať, tak vykrútilo, kým problematické bolo iba územie severovýchodného Slovenska, pretože teda západne od Košíc už bolo tých cintorínov len pár, u nás ich bolo vyše 200. A teraz bola otázka, ako ich usporiadať tak, aby sa o nich bolo potrebné čo najmenej starať. Čiže bol vytvorený v roku 1920 úzus, že tie vojnové cintoríny, kde sú spoločné hroby, sa majú vceliť, aby tá plocha toho vojnového cintorína a starostlivosť o ňu bola čo najmenšia. Ale naďalej tu bola dostatočná starostlivosť tak, ako počas prvej svetovej vojny a zabezpečovali to tzv. Stáli hrobári, čo boli väčšinou vojenskí alebo ľudia, ktorí boli počas vojny nejakým spôsobom postihnutí a nemali sa iným spôsobom zamestnať, tak Československo ich využilo na to, aby sa starali vlastne o tieto vojnové cintoríny. Sme v kraji, ktorý prudko zasiahla aj Karpatsko-Duklianská operácia, teda druhá svetová vojna, opäť zničujúci front. Ako dopadli vojnové cintoríny v tomto období? Boli poškodené? Tak samozrejme, tak ako celé územie tohto regiónu, ktorý zažil dve svetové vojny, dá sa povedať, skoro identický, je tam rozdiel 20 rokov. A zrazu máte tu zase boje v Karpatoch, tie boje zase prebiehajú od toho októbra alebo septembra do toho januára, februára 1945. A samozrejme, časť cintorínov bola zasiahnutá, niektoré neboli zasiahnuté, ale potom takisto prichádza k tomu, že sa musia budovať nové vojnové cintoríny. Teraz tie straty na území celoslovenska s rátami zhruba tá Červená armáda okolo 60 000 vojakov. Na strane Nemcov hovoríme okolo 32 000, tí, čo teda bránili, čo sú tu pochovaní na tých cintorínoch. Máme tu ďalších vyše 10 000 rumunských vojakov, hlavne vo Zvolení a podobne. A potom armádny zbor a ďalšie menšie jednotky, ale Liptovský Mikuláš a podobne. To je armádny zbor, to je zhruba okolo 2700 vojakov, ktoré sú pochovaní či na Dukle, v Mikuláši alebo Martin Priekopa a podobne. A pochovávali sa vojaci, napríklad Červenej armády, aj do týchto starých vojnových cintorínov? Využívali sa, alebo to naozaj ostalo pietné miesto, ktoré bolo nedotknuté? Tak to ostalo ako Lebo si to predstavujem naozaj v tom tvrdých bojoch a vo vojne. Tak to ostalo ako pietné miesto, vytvárali sa nové, takisto bolo scelovanie, vytvárali sa nové postupne. Nové vojnové cintoríny, rozdiel bol v tom, že ak sa počas prvej svetovej vojny pochovali na cintorínoch protivníci, ktorí bojovali proti sebe spoločných, teda tých na vojnových miestach, vojnových cintorínoch, tak po druhej svetovej vojne sa pochovala samostatne Červená armáda a armádny zbor. Toto môžeme vidieť Hunkovce, Bardejov, zase nemecké cintoríny a podobne v tomto kraji. Pán Liška, poďme teda za ten rok 1948. Ako sa venovala pozornosť, alebo do akej miery sa venovala pozornosť vojnovým cintorínom z prvej svetovej vojny? Veľmi do toho zasiahol ten február 1948. A otázka, či mohli byť pochovaní vojaci z druhej vojny na cintorínu z prvej vojny, no nemohli. Práve kvôli tomu ideologickému potónu.
Ak si zoberieme, Červená armáda bola víťazná armáda. Bola to armáda, ktorá bojovala za ideológiu, za Sovietsky zväz a tak ďalej. Kdežto, ak berieme cárskú ruskú armádu, áno, presne tak. Čiže to bol prvý problém, ideologický. Prečo by teda Červená armáda alebo vojaci Červenej armády nemohli byť pochovaní na cintorínoch z prvej svetovej vojny? A druhý bol úzus ten, že kým vojaci cárskej ruskej armády prehrali vojnu, Červená armáda bola tá, ktorá vyhrala vojnu. Tak predsa nebudeme oslavovať tých, ktorí prehrali, aj keď sú to naši v úvodzovkách, ale budeme stavať pompezné pomníky, pamätníky a teda vojakom tým, ktorí bojovali za našu ideológiu, za Sovietsky zväz a vojnu vyhrali. Preto, ak si vezmeme, sme v blízkosti mesta Svidník, kde Vojenský historický ústav má svoje múzeum a vedľa múzea sa nachádza aj Národná kultúrna pamiatka, ktorá je venovaná, alebo teda cintorín s centrálnym pamätníkom, pomníkom cárskej ruskej armády. A keď si to porovnáme, hneď vedľa je vojnový cintorín z prvej svetovej vojny, ktorý je na obecnom cintoríne, alebo mestskom teraz už, si ho ani nevšimnete. Čiže tam je ten veľký paradox, ako sa postavila propagandisticky, ale aj politicky garnitúra po 48. k tej Červenej armáde a ako si uchovávali memento na tú prvú svetovú. A zároveň ale musíme objektívne povedať, že chronologicky je to bližšie a tá pamäť zostáva bližšia, ale kedy sa začala venovať cintorínom z prvej svetovej vojny ešte väčšia pozornosť a že sa dokonca začínali vyhlasovať aj za národné kultúrne pamiatky? Ak berieme Slovenskú republiku, tak zákonne sa im začala venovať až v roku 2002. Vtedy bol prijatý prvý zákon o vojnových hroboch a v roku 2005 prešiel novelizáciou, čiže dovtedy existovali len bilaterálne alebo trilaterálne dohody medzi krajinami, ktoré nadväzovali alebo určovali, ako sa je potrebné starať o hroby alebo vojakov konkrétneho národa. Od roku 2002 máme to chránené zákonom. No a čo sa týka pamiatok, tak za pamiatky začali byť tieto objekty vyhlasované až pri 100. výročí vypuknutia prvej svetovej vojny, kedy si myslím, alebo aj objektívne, alebo subjektívne to tak vnímam, že začala byť táto téma naozaj veľmi silno propagovaná a začali sa jej venovať nielen na, povedzme, takej zanieteneckej úrovni, ale naozaj na odbornej úrovni veľké množstvo či už vysokoškolských inštitúcií, alebo aj odborných inštitúcií, ako je aj Vojenský historický ústav. Takže záujem odbornej verejnosti, ale aj laickej verejnosti, ktorá sa začala zaujímať možno o svoje dejiny, dokonca aj školské projekty existovali. Deti alebo žiaci mali hľadať svojich predkov, ktorí bojovali v prvej svetovej vojne. Cítite to aj vy, alebo zaznamenali ste aj vy zmenu postoja ľudí, verejnosti, autorít k tejto otázke, k tejto téme? Musím povedať, že to cítime a dá sa povedať, že to cítime na každodennej báze. Každé ráno, keď prídem do práce, tak máme taký akože aj archív alebo dokumentáciu na spisovník, kde nám chodia maily, čiže samostatnú mailovú korešpondenciu a máme tam mnoho otázok, hľadajú svojich predkov, či sú to vnúci, právnúci, nielen zo Slovenska alebo z Čiech, ale aj zo zahraničia. A pokiaľ vieme, môžeme im pomôcť, lebo to hľadanie nie je len u nás, v našom vojensko-historickom archíve. Niečo môžeme dohľadať v Trnave, ale potom samozrejme je to Praha, alebo je to Kriegsarchív vo Viedni, alebo je to zase kolegovia Vojenský historický ústav v Budapešti. Čiže vždy potrebujeme vedieť také základné údaje o nich, teda meno, priezvisko, dátum a miesto narodenia, aby sme vedeli podľa tohto hľadať a my tie ročníky narodenia máme u nás uložené od roku 1910, tak to sa netýka prvej vojny, ale my máme veľmi dobrú spoluprácu s kolegami z Prahy, z Vojenského ústredného archívu a na tej báze týždennej s nimi kooperujeme tieto veci. Máme spoločnú zmluvu o využívaní spoločných archívov, to bolo podpísané v roku 1995 a na základe toho vieme identifikovať mnohých. A takto chcem povedať, že čo je podstatnejšie, skôr nájdeme tých, čo zahynuli, údaje ako o tých, ktorí prežili tú vojnu, keď tá rodina si to nedochová. Potom sa musí ísť, do matrík alebo do cirkevných matrík a podobne v tej danej obci. Pán Liška, koľko cintorínov po prvej svetovej vojne vzniklo a koľko sa ich dochovalo do dnešných dní? Ono je to veľmi jednoduchá otázka, ale je trošku komplikovanejšia odpoveď. A to z toho dôvodu, že čo definujeme pod pojmom vojnový cintorín.
Ak by sme išli do Vojenského historického archívu, tak tam by sme zistili, že tých vojnových cintorínov je vyše 200, pán plukovník povedal číslo 230. A to z toho dôvodu, že žandári evidovali za vojnový cintorín, aj keď bol samostatný hrob, alebo 2 hroby. Čo v dnešnom poňatí, alebo v poňatí tej pamiatkovej starostlivosti nemôžeme vnímať ako cintorín. Čiže pre nás z hľadiska teda ochrany, pamiatkovej ochrany berieme za cintorín nejaké architektonické dielo alebo väčšie zoskupenie hrobov. A ak to definujeme takto, tak ich môžeme povedať, že ich okolo 140-150. Samozrejme, nie všetky sa nám dochovali a nedochovali sa nám z toho dôvodu, že tá kolektívna pamäť po tom 48., keď prestala systematická starostlivosť o tieto vojnové hroby, tak mnohé cintoríny, ktoré vznikali na hrebeňoch hôr, zanikli, lebo sa nikto nestaral a bolo problematické, alebo dodnes je problematické ich identifikovať. My vieme, že tam sú, lebo je o tom záznam v archíve. My vieme, že bola nejaká starostlivosť, lebo je o tom nejaká spisová agenda, ale v dnešnej dobe, bohužiaľ, už nevieme identifikovať to konkrétne miesto. Čiže my ich nepovažujeme za zaniknuté, ale za cintoríny, ktoré na teraz pri súčasnom bode poznania identifikovať nevieme. Verejné inštitúcie sú tu na to, aby robili niečo pre verejnosť a pomáhali. Aj preto ja by som to rád aj zakončil tým, že sa nachádzame v regióne, o ktorom sa hovorí teda, že nie je najbohatší na Slovensku. Sú vojnové cintoríny, alebo môžu byť vojnové cintoríny potenciálom pre turizmus a samozrejme aj budovanie povedomia, historického povedomia nášho národa, našich obyvateľov? Takto, samozrejme, sú to síce cintoríny, ale tento kraj nie je teda bohatý na svojím bohatstvom. Nehovoríme len o cintorínoch, ale o tých pamiatok na vojnu, pamäti vojny, Mohaslík, Krásny Brod, múzeum, expozíciu, ktorú sme vlastne postavili na tom, že je venovaná rokom 1914 až 1945 vojenským dejinám Slovenska. To nie je expozícia ako v minulosti, ideologická expozícia iba o karpatsko-lipianskej operácii. Sú to ďalšie pamätné miesta, občianske združenia. Ja len hovorím a vyzdvihujem to, že mesta, kooperácia, je tu verejná správa, štátna správa a sú tu občianske združenia. Preto hovorím, občianske združenia sú tu na to, že nás nie že doplňajú, my s nimi spolupracujeme ako partner a preto sú dôležité tejto spoločnosti, veľmi dôležité a ja som rád, máme spoluprácu s mnohými klubmi vojenskej histórie, ale sú kluby, ktoré si pripomínajú vojenské dejiny rekonštrukciami bojov, ale tu vidím reálnu prácu chlapcov, ktorí pri 20 rokmi si povedali, mohli robiť úplne niečo iné a začali možno niekedy aj nahrádzať ten štát v tom prvom počiatku a niekedy to robia aj doteraz, ale sú to zanietenci, ktorí robia obnovy cintorínov, robia vedeckú prácu, spolupracujú na medzinárodnej úrovni a to je taká predstava naša a my to chceme robiť aj v rámci toho nášho pracoviska, čo tu máme, Duklianske boisko, prepojenie cirkevných pamätihodností UNESCO, urobiť tú špeciálnu turistickú aplikáciu pre ľudí, ktorí, keď prídu do tohto regiónu, budú sa nachádzať na nejakom mieste, tak im to ukáže, kde ešte sa môžu ísť pozrieť, či pôjdu na vyhľadkovú väžu a pôjdu pozrieť, ja neviem, bunkre štábu 3. brigády alebo delostrelecké pozície, cintorín, alebo zavítajú potom práve do týchto vojnových alebo do tých múzeí, ktoré sú v Záborciach a podobne, čo chlapci urobili. Takže za mňa je to podstatný posun. Prvou svetovou vojnou vrcholila dovtedy najväčšia zrážka nacionalizmov a predstav, že ten či onen štát je najlepší a že jednotlivé mocnosti dokážu vydobiť čo najviac zo svojho mocenského postavenia. Ale výsledok toho, ako sa oboril národ na národ, už poznáme. A ďakujeme, že ste ho mohli sledovať aj vy v SK Dejinách, kde sme hovorili o veľkej vojne na severovýchode Slovenska. Dovidenia, ďakujem mojim hosťom, že prišli a táto téma by sa mohla ešte ďalej rozvíjať. Máme tu nielen cintoríny, ale slázarety, život ľudí. Nechajte ma! Krič, uľaví sa ti. Nechcem. Dvíhaj. Karol! Karol! Nechcem. Posteľ maľovanú, že si ľahne na ňu, moja milá vedľa mňa.